Nevadí. Ešte rozmýšľali o tom? Ešte neviete. Kamarát mi ktorý má na starosti tieto veci, povedal, že to mám premerať a pôjdem mu natočiť a prefotiť to. Aha. A že to bolo zle natočené. Takže z toho nič nevidel. Takže tu, až potom tam. To vlastne... Začína pršať. Na prsa. No, ďakujem. Auto keby došlo. No, nie, tam vpredu je pre autá, normálne viac. A to všetci tu akože majú povolené. OK, No. nech sa páči, podržte si porazov. No ja vybehnem, ja som tak oblečená. Len ono je to dosť kopci, no. Tu sú síce urobené takéto terasky, ktoré sú zarastené, keď sa to tak je to akože rovné, no ale... Tu jablonky, to je celý stád ináč. To je na snímať pôvod napíštený. Takto vlastne, to je ešte jeden vyšší, ale to sú dva najvyššie pozemky, ten už je zase nižší. Áno, áno. To je statky, pod to prvú sedáku. Až dole, no, až po cestu. Až po cestu? No. Celé. Len tým, že tu nikto nechodil, tak to ani není odkopané. A hlavne, Je keď to bola pokosená tráva, tak to je vidno lepšie. No, 400, bolo to, že 437 metrov štvorcových. Tu je taká najväčšia tá teraska. Tieto dve sú také veľké. Dali by sa aj väčšie možno urobiť. Také marhule staré, ale dobre rodiace. Síce to bolo tak spevňované. Ten breh. Ale je to vlastne oplotené? Hore je to oplotené, áno. Hore je plot. Áno, je tam plot. No, môžete tady, tak keď chcete aj si vybehnúť na strechu. Poďme. Oni tu neboli 2 roky. Vzadu je ešte... Tam je taká ešte jedna izbička, ale teda... Tak špaj. Toto je pohľad do strechy. Posledné dve najväčšie terasky. Stojím na búde. Tu je nejaký vývod. Pohľad na piečaní není možný. Je to kompletne zarastené, to je v piči. Hore je pole a teraz no také schodíky.
taká voda? Normálne, ešte ona. Voda a elektrika. Potom nebo By sa postavilo ešte na vrch, bola taká izba jedna, tak Pri až po tie schody tu.